Dámy a páni, Milan Docen Sedliak! Ďakujem za váš utichajúci potlesk postupne. Dobrý večer, dobrý deň. Ja sa považujem za veľkého odborníka. Nie, že som vedec, fyziológ. Ja som hlavne hypochonder. Od malička, od 10 rokov, ja som neurotický hypochonder, priatelia. Ja som si ako malý, 10-ročný myslel, že ja každú chvíľu musím zomrieť. A čo je sranda, že moje dve deti majú presne to isté. Tiež si myslia, že každú chvíľu musím zomrieť. A ono to bolo preto, lebo moja mama to spravila. Ona zo mňa chcela mať doktora. Tak mi nečítala rozprávky, lebo že to je smrť, násilie, tak mi čítala lekárske vademejku. Takáto býchla o chorobách. Ja som v 10 rokoch poznal 20 chorób, čo ťa zabijú v brutálnych bolestiach. Ano? Za mnou prišiel spolužiak Fero, vraví mi, počúvaj Milan, ja som videl taký nový horor, volá sa to Nočná mora z Elm Street. Ja mám teraz taký strach, keď mi treba spať. A ja na ňo kúkam, Ferry, počúvaj. Ty si už videl, aký má priebeh brušný tyfus. Moja žena je úžasná. Ona je úžasná, inteligentná stvora. My máme spolu 2 detí. Ona im vybrala mená. Podľa perín baby, Jakubko a Alžbetka. Hej. A ten Kubo, ten starší, ten je s tým menom v pohode. Ten mladší moc nie. Ale toto nechcem riešiť. Ona je naozaj úžasná. My všetko robíme spolu. My napríklad spolu splácame jej auto, viete. Z mojich peňazí. Alebo spolu prestierame jej orgazmus. No, dámy sa smejú, vedia, o čom hovorím, hej. Spolu prestierame ten môj predčasný. A to je úžasné. A boli sme spolu aj u kaderničky. A teraz, priatelia, mňa ostrihala za minútku, moja žena tam sedela a vedľa mňa sedela taká pani, čakala, kým jej usne tá farba. Podľa slov tej kaderničky to bol prirodzený odtieň vlasov. Nevidel som, dámy, že prirodzený odtieň vlasov je fialová. Čiže nazvime tu pani, že Milka. Áno. A tá pani Milka bola taká staršia, korpulentná dáma a zrazu sa začala sťažovať, že má zvýšený cholesterol a že tie lieky vôbec nefungujú a že to ich aj občas berie. A teraz tá kadernička spustila, že čo ty lieky berieš? To sú tie farmafirmy, tie výmysly, kašli ty na to. Môj syn, on to študoval na tých Facebookoch, on ti má teraz takú dietu, nejakú planeodietu alebo čo, on ti je len tie vajcia a tú slaninu a toto. A on ti, jaký je chlap teraz v 30 rokoch? A ja tak kúkam na ňo, že no, na tú pani, že to si teda užite ešte toho vášho syna. Lebo priemerný človek sa dožil 32 rokov, chápete? A teraz, ja som nevedel, čo mám na to povedať, ale tá pani Milka, tá sa toho chytila, že no to musím vyskúšať tú planeodietu, to je super. A ja na ňu kúkam, že pre Boha, pani. Myslel som si v hlave, čo vy chcete? Pani moja zlatá, hej. A už pohľadom na jej zuby som myslel to doslovne, o čom hovorím. Že vy, akú chcete dietu, vysokotukovú, však sa kúknite, vy máte v krvi toľko zápalových markerov, že vám by mal odoberať krv pyrotechnik, ty vole. Než som sa nadýchol, tá kadernička išla ďalej. Ona vravela, a to sú vôbec také blúdy tých doktorov, ten cholesterol to musí byť vysoké, veď z toho sa robia tie ženské hormóny, hlavne v tej menopauze, nie tie estragóny. A ja som len kúkal, jaké estragóny, o čom vy tu rozprávate? A najhoršie, moja žena do toho povedala, že to je zaujímavé, to som nevedela. A ja už som len čakal, že tie 3 sa chytia dokopy a že tam budú spievať oslavné piesne na cholesterol, že cholesterol, ty vole. Chcel som niečo povedať a vtedy ma tá kadernička poslednou vetou totálne dostala, lebo len zahlásila. Tak hotovo, bude to 150 €. Tak sme zaplatili spolu mojou kartou. Vyšli sme von a moja pani sa pýta, to nebolo také drahé. Ja vravím, miláčik, nie. Nebolo. Však to nebolo len strihanie. To sme dostali aj výživové poradenstvo. A ešte nás aj tá pani kadernička diagnostikovala zdravotne. Nie, priatelia, ja už chápem, prečo je Slovensko, prečo sme my Slováci najchorľavejší národ v Európe. Keď sa liečíme podľa kaderničok. Chápete to? Niekto aj vraví, že najväčším problémom Slovenska sú medvede. Ne. Najväčším problémom Slovenska sú Slováci. Takí, jak pani Milka.
Asi všetci vieme, čo je to ten LDL, Low Density Lipoprotein. To je ten, ktorý je rizikový, robí infarktíky. Ja sa chcem spýtať, dámy páni, hlavne vás pánov, lebo my zanedbávame prevenciu. Kto tu vie, aký má LDL cholesterol? Presné číslo. Presné číslo. Vieš? 1, 2, 3. Ostatní? Nič. Takto ste ešte skvelí. Ale tipnem si, chlapi, všetci do jedného, presne vieme, aké máme dlhé prirodzenie, čo? Je tak? Lebo to si meriame pravidelne. Od puberty. A premeriavame. Premeriavame, nie? Jak keby to malo narásť. Dámy vedia, už to nenastie. Je tak, už to nenastie. LDL áno. Takže na to apelujem, prosím vás. Merajte si to. Očkovanie napríklad. Ježišmária, ja mám všetky. Aj veterinárne. Prísam, preventívky, joj, to je hobby pre mňa. Preventívka je pre mňa hobby, ja chodím pravidelne, každého 4 roka. Nekúkajte, dá sa. Dá sa, poisťovňa preplatí. Áno, len musíte ísť na kartičku poistenca nejakého kamaráta. A to je win-win. Kamarát je spokojný, lebo má preventívku, dobré výsledky. Áno, nemusí nikam chodiť. Ja poznávam doktorov, lebo pravda je, tí naši obvodiaci pomaly odchádzajú. To je realita Slovenska. Aj môj bývalý už nás opustil, bohužiaľ. Už nie je medzi nami, išiel do raja. Nie, že by zomrel, len robí v Čechách teraz. A on bol, ja som ho mal teda na severe Slovenska v jednom okresnom meste, nemenovanom, ale to mesto teda začína na L a končí na Iptovský Mikuláš. A my sme sa moc nemali radi, lebo ja som vám zistil pri poslednej prehliadke u ňoho, že on mi ten rizikový, ten LDL cholesterol nedal merať priamo. Že on mi to nechal vypočítať, lebo to je vlastnejšie, nejakou Friedewaldovou rovnicou. Ja som vybuchol, priatelia. Neviem, či ste čítali pol roka dozadu, jak pacient napadol lekára. Neviem, čomu tlieskate, pani, ale ja som to nebol. Dámy a pani, zatlieskajte vy, čo neveríte slovenským doktorom. Úprimne. No, poď. No, a druhá chce tlieskať, tak poďte ešte raz. Do tretice zatlieskajte vy, čo neveríte slovenským doktorom. No vidíte, a takto sa to rozbieha vždy pomaly, ale sú tí ľudia. Vy nemôžete tlieskať možno, ale ja som sa toto spýtal v Košiciach, priatelia. Tlieskali, že všetci. A najviac tlieskal primár chirurgie. Rozumiete? Naozaj. To sa nevie, ale sú na Slovensku oblasti, kde už ani nefunguje medicína. Tam funguje patomedicína. Viete, čo to znamená? Že ti chorobu prirodzene vyliečí iná choroba. Že ty sa zobudíš po tej havárii, ten lekár na tebou a vraví, no pán docent, tak ochrnuli ste. To je zlá správa, ale dobrá správa je, že sa tým vyliečil váš syndrom nepokojných moh. Dámy a páni, ja chcem na vás apelovať, nepodceňujte preventívky, nepodceňujte to, že poznáte svoje telo, merajte sa pravidelne, merajte si LDL, lebo tam presne platí, čím menej, tým lepšie. Dámy a páni, veľmi pekne ďakujem, ste úžasní. Ďakujem pekne.